Milé deti, teraz je už čas na chvíľu pokojného odpočinku. Pohodlne si ľahnite do postielky a začnite pomaly zatvárať vaše očká. Cíťte, ako vaše telo pomaly relaxuje, ako sa vaše nohy uvoľňujú a vaše ruky s ľahkosťou oddychujú vedľa tela. Dýchajte pomaly a hlboko. Cítite, ako vzduch pomaly prúdi do vášho tela a von z neho, prinášajúc so sebou pokoj a pohodu. Teraz, keď ste sa úplne uvoľnili, predstavte si, že ste na mieste úplného pokoja. Možno ste na mieste, kde je more a počujete len tiché zvuky vln, ktoré sa ťahnú po brehu. Alebo ste na mieste, kde je tichý les, kde stromy šepkajú svoje tajomstvá a vtáky svoje melodické piesne. Dovoľte svojej mysli plávať vo vašom obľúbenom mieste pokoja a kľudu. Pozorujte každý malý detail okolo seba, každý zvuk, každý pocit. Cítite, ako sa vaše telo ešte viac uvoľňuje, ako sa vaše myšlienky stávajú jemnými ako vlny na mori. A teraz, keď ste úplne uvoľnení a pokojní, dovoľte vašej mysli sledovať príbeh, ktorý vás sprevádza do snov. Možno sa ocitnete na dobrodružnej ceste so svojimi najlepšími priateľmi, možno objavíte tajomstvá magického lesa, alebo sa budete len jednoducho voľne plaviť vo vzduchu ako obláčik na oblohe. A keď príbeh skončí a vaše myšlienky sa pomaly rozplynú do sladkého spánku, budete pripravení na dlhú a kľudnú noc. V krajine plnej zelenej trávy, rozkvitnutých kvetov a štebotavých vtáčikov žil malý Ježko. Jeho chrbát zdobili jemné trne, ktoré sa spolu s jeho priateľskou povahou stali symbolom šťastia a bezpečia v okolitom lese. Každý večer, keď sa slnko schovávalo za obzor a hviezdy sa začínali ukazovať na tmavom nebi, Ježko sa vybral na svoju obľúbenú večernú prechádzku. Tento večer však bola atmosféra zvlášť magická. Vzduch bol preniknutý vôňou ihličia a jemný vánok pomaly hladil listy stromov. Ježko sa rozhodol ísť trochu ďalej než obvykle, aby mohol preskúmať tajomstvá tmy a hviezdneho svitu. Počas svojej prechádzky Ježko stretol malú síkorku, ktorá sa na neho pozrela so slzami v očiach. Ahoj, Ježko, začala s plačom v očiach. Zablúdila som a neviem, ako sa dostať domov. Ježko sa na ňu láskavo usmial a ponúkol jej pomoc. Neboj sa, povedal jej, ja ti pomôžem. Síkorka si odfúkla od úľavy a s dôverou vyskočila na Ježkov chrbát. Spolu sa vydali na cestu domov cez zelenajúci sa les. No ich dobrodružstvo sa ešte len začínalo. Z ničoho nič sa pred nimi vynorila veľká sova. Jej pohľad bol ostrý a múdry. Kam sa tak ponáhľate, moji mladí priatelia? Spýtala sa so zvedavým pohľadom sova. Ježko a síkorka sa sove zdôverili so svojím úmyslom a prosili ju o pomoc. Stará sova, hoci na prvý pohľad tvrdá a vážna, mala v srdci veľa lásky a pomoci. Nasledujte ma, povedala sova s úsmevom, a ja vás dovediem bezpečne domov, povedala sova. Vedením sovy cesta domov nebola len bezpečná, ale aj plná zábavy a zaujímavých príbehov. Stará sova rozprávala o svojich dobrodružstvách
a múdrosti. Zatiaľ, čo Ježko a Síkorka poslúchali s úžasom a obdivom. Napokon sa pred nimi vynorilo Síkorkine hniezdo a tá im celá šťastná poďakovala za pomoc. Keď sa vrátili späť domov, Ježko sa cítil šťastný a spokojný. Cítil hlbokú radosť, že mohol pomôcť svojim priateľom a že v lese vždy nájde miesto pre priateľstvo a pomoc. Keď sa položil do mäkkého hniezda, spomínal si na dobrodružstvo, ktoré práve prežil. Jeho myšlienky sa pomaly rozplývali do sladkého spánku, plného príjemných snov a radostných zážitkov. A tak malý Ježko pokojne zaspal, vediac, že v lese je vždy miesto pre lásku, priateľstvo a dobrodružstvo. Dobrú noc!